Objavovanie v ére umelej inteligencie. Pri slove kreativita si väčšina z nás predstaví umelcov alebo vizionárov, no skutočná kreativita je všade okolo nás. Pomáha nám riešiť každodenné problémy, občas rýchlo, niekedy chaoticky a intuitívne. Umelá inteligencia je síce mocná, no často minie podstatu. Zoberte si napríklad robotaxiky z amerického mesta Austin. Tie už niekoľkokrát vysadili pasažierov rovno uprostred križovatky či viacprúdovej cesty. Takéto chyby by neurobil ani čerstvý absolvent autoškoly. Rozdiel spočíva v umení objavovať. Mentálne skratky nám rýchlo pomáhajú nájsť dostatočne dobré riešenie. Nie na základe nekonečných dát, ale vlastnej skúsenosti. Zatiaľ čo umelá inteligencia spotrebúva megawaty energie, náš mozog si vystačí len s 20 W, teda zhruba ako obyčajná žiarovka. A predsa robí rýchlejšie a intuitívnejšie rozhodnutia. Umelá inteligencia dokáže spracovať bilióny slov, no nevie rozpoznať, čo je absurdné a čo podstatné. To je doména človeka. Budúcnosť kreativity nestojí na narastajúcom množstve dát, ale na spojení ľudskej intuície s výpočtovou silou AI. Pretože napokon je to ľudský inštinkt, ktorý dáva umelej inteligencii štipku ozajstnej kreativity.